Ako nastavím fakturáciu v Agenda Plus? Otvorím modul Fakturácia, prejdem do nastavení fakturácie. V časti obrázky a logá si môžem nastaviť logo firmy, pečiatku alebo reklamný banner, ktoré sa potom zobrazia na faktúrach. Kliknem na Nahrať logo, vyberiem si logo, vyberiem pečiatku a takisto si môžem vybrať aj reklamný banner. Číslovanie dokladov je už v systéme prednastavené, ale môžem si ho upraviť podľa vlastných potrieb. V sekcii Financie a splatnosť si nastavím menu a prednastavenú splatnosť faktúr. A nakoniec si môžem zapnúť QR platbu, vďaka ktorej zákazník uhradí faktúru rýchlo a jednoducho. Zmeny uložím kliknutím na Uložiť nastavenia. Po správnom nastavení fakturácie budú vaše vystavené doklady bezchybné.